Automobilka Porsche ponúka cestovné zážitkové jazdy po najkrajších kútoch Európy alebo aj sveta, na ktorých nielenže objavíte krásy tohto sveta, ale hlavne zažijete adrenalín v športových modeloch značky, keď ich budete preháňať po točitých okreskách, vinúcich sa po pobreží mora, alebo nespočetných serpentínach a horských alpských cestách. Južné Španielsko. Ak máte 8000 eur a 7 dní čas, môžete si u Porsche objednať zážitkovú jazdu po južnom Španielsku, presnejšie povedané Andalúzii. Počas tohto týždňa si do síta užijete výkonu športového Porsche na malebných španielskych cestách a navštívite známe historické mestá ako Malaga alebo Sevilla. Nemecko. Táto zážitková jazda ide po stopách legendy Porsche. Nielenže najazdíte s vozidlom Porsche množstvo kilometrov, ale navštívite aj múzeum Porsche, dve výrobné haly v mestách Stuttgart a Leipzig a zažijete jazdu na okruhu a tiež nejaký offroad. Toskánsko v Taliansku. Toskánsko je rajom nielen pre milovníkov jedla, vína a nádhernej prírody, ale aj pre fanúšikov motorsportu. Porsche v tejto oblasti ponúka 7-dňovú zážitkovú jazdu, kde okrem iného zažijete ochutnávku vín, zajazdíte si na časti trate známej rally, alebo navštívite známe mesta ako Siena či Florencia. Chorvátsko. Úžasné pobrežné mestá, kryštálovo čistá voda a neuveriteľné zákruty. To všetko ponúka 7-dňová zážitková jazda od Porsche pri Slovenskom mori v Chorvátsku. Jazda sa začína v Záhrebe a tiahne sa takmer po celom pobreží cez Zadar až do Dubrovnika. Nemáte 4 až 8 tisíc eur, aby ste si dopriali niekoľkodňový výlet priamo od firmy Porsche, ale túžite si na takom športiaku predsa len zajazdiť? Prihláste sa na zážitkovú jazdu priamo na Slovensku. Link nájdete dole pod videom. Južné Francúzsko. Moja srdcovka medzi Porsche zážitkovými jazdami v Európe je jednoznačne francúzska Riviera. Zajazdiť si na Porsche po azúrovom pobreží musí byť fantastický zážitok. Počas 7 dní môžete zažiť transfer helikoptérov, jazdu po častiach okruhu v Monte Carlo, návštevu najznámejších mestečiek a dedín ako sú Saint-Tropez či Gourdon, no a v neposlednom rade aj serpentíny v podhorí francúzskych Alp. Táto celotýžňová sranda stojí iba 9000 eur.